Hore nech idú všetky auta. Dôvod. Nevieš, ako ten chlieb pečivo dopadlo. No Nie zajtra, ostalo to do tak, 12 všetkých, ale všetky auta. No nie, myslel som, že sa puštení stále. zostalo. Tak, mají zelený. Nový druhý. Kde utekáš teraz, keď si... Červené varíme. Samka potom. Teraz som bola s takým chlapčekom. Dovoľte, aby som vás privítal teda na peniazniarského klubu Spelo Turiec, tuto v Blatnici, na 50. koľka som to? Štvrtom jaskiniarskom týždni Slovenskej spoločníckej spoločnosti. A teraz by som poprosil ako predsedu Bohuša Kortmana, aby teda otvoril oficiálne jaskiniarsky týždeň. Ďakujem za slovo. Palo je veľmi stručný, na rozdiel od jeho otca. Ten viac rozpráva, ale možno, že Palo sa tiež napraví, mladý. Ale ďakujem za slovo. Verím, že všetci, ktorí ste už teraz tu a všetci, ktorí ešte prídu, budú si odnášať z tohto podujatia, ktoré je jedným z tých centrálnych alebo vrcholných podujatí nielen domácich jaskyniarov, ale celej slovenskej speleologickej spoločnosti, že si budú odnášať príjemné zážitky. Verím, že nám ide počasie, verím, že organizátori jaskyniarskeho klubu Spelo Turiec pripravili pre účastníkov naozaj bohatý program a že to, čo nás čaká, nás uspokojí. Verím, že to, čo sme sledovali, aby sa 54. jaskyniarsky týždeň SSS konal práve tu v Turčianskej záhradke, respektíve vo Veľkej Fatre, že má svoje opodstatnenie, pretože jednak tu už dosť dlhý čas nebol nejaké takéto podujatie. Vyrastá tu nová generácia mladých šikovných jaskyniarov, ktorí sa starajú o dobré meno Slovenskej speleologickej spoločnosti aj v zahraničí. A sú tu aj tí, ktorí sú mojimi rovesníkmi alebo sú o voľačo mladší, s ktorými som ešte aj ja začínal poznávať nielen jaskyne v Turcii, ale aj vôbec, že aj tí prišli a verím, že aj oni vám majú čo povedať alebo čo ukázať a že budeme sa všetci, či už mladí alebo starí, tu cítiť pod tlstou, pod ostrou naozaj dobre. Jaskyniarsky klub Spelo Turiec je občianskym združením pôsobiacím v okolí Martina, ktorý združuje ľudí alebo jaskyniarov so záujmom o podzemie a o jeho krásy. Sme členom Slovenskej speleologickej spoločnosti a je to vlastne mladý klub, ktorý vznikol s prvotnou myšlienkou spojiť všetkých jaskyniarov v okolí Martina do jedného uceleného klubu. Táto myšlienka sa síce celkom až tak neujala, v súčasnosti tu pôsobia 3 rôzne kluby, ale dá sa povedať, že tento nový klub, ako jaskyniarsky klub Spelo Turiec, je ako najaktívnejší a má aj najviac členov vlastne spomedzi tých okolitých klubov. Venuje sa vlastne prieskumu jaskyň a podzemia predovšetkým Veľkej Fatry, ale šťastie aj Malej Fatry. Sice sme ako mladý klub, ale tento rok sa nám podarilo, alebo dostali sme tú česť zorganizovať celoslovenské stretnutie jaskyniarov pod názvom 54. jaskyniarsky týždeň Slovenskej speleologickej spoločnosti. Tento ročník sme zorganizovali v Blatnici za, dá sa povedať, že celkom bohatej účasti.
Dzień dobry, pozdrawiamy wszystkich. Jest bardzo przyjemnie na tygodniu jaskiniowym na Słowacji. Do jaskini Suchej idziemy dzisiaj. On do innej, a oni do innej. My do Perłowej. Ja do Jaworowej. Adam Kłaczyk, własna osoba. Jaworzyny albo Jaworowej. Wczoraj żeśmy byli w Suchej, a przedwczoraj w Jaworzynie. Bardzo nam się patrzyło szczególnie jaskinia Jaworina, bo tam piękne biele są sintrowe natieki i to nam się bardzo podobało. Účastníci jaskiniarského týždňa mohli navštíviť jaskyne, dá sa povedať, v takých dvoch krásových oblastiach. Prvé bolo Blatnický krás, čiže tu mali bezprostrednú blízkosť aj z tábora, vlastne nemali to ďaleko do jaskyň, ale tieto jaskyne boli náročnejšie prístupom, čo sa týka povrchových presunov. Jaskyne sa väčšinou nachádzajú vysoko nad dolinou, od tej výšky, dá sa povedať, nejakých 300 až do, dá sa povedať, nejakých 650-700 metrov nad dolinou. Nie sú tu síce veľké jaskyne, ale dá sa povedať, že tá príroda okolitá potešila týchto jaskyňarov a boli ako spokojní, aj keď nedosahujú tieto jaskyne nejaké veľké rozmery. Druhá oblasť je ako krás Belianskej doliny. Tam sú tie jaskyne oveľa väčšie a výhoda je, že ľudia sa dostali vlastne priamo takmer až k jaskyni, dá sa povedať, že autom. Tieto jaskyne sú najväčšie vo Veľkej Fatre. Najväčšia z nich je suchá jaskyňa číslo 1, ktorá má viac než 1,5 km chodieb. Ale taká najkrajšia, aj čo sa týka výzdoby, je ako veľmi unikátna, je Perlová jaskyňa, o ktorú bol aj veľký záujem zo strany ako účastníkov jaskyňarského týždňa. No, dneska jdeme do Perlové jeskyně a Havrania. Budeme ešte pustiť do doliny, či na pozrieť, ktoré auta pôjdu a tam pošlom ten Čo to bude dneska? A dneska treba pomáhať. No tak. Asi bude Čistý turista, cigaretka, vieš. Čakaj, devčiny, na bok. aby mi praskli čočky. Ideální na praní overalů. Jdeme k Markizence. Dodávku. Tam sa doviezol s Igorom Haviarom, ale nahor nás vyviezol, na dole to vždy horšie, tomu podvozok škrabe všade. Starého Lusa som dal do zberu. To kaďal prešiel traktor. Nedáva zbytol, nie? Máte choponosti doma. Bielé hače. Ofulinku koupneš na mě, ty moje zlatíčko. Neviem, ale by sa to... Tak sa vám nelíbí. Na světě. Tady tohle leží ten detail. Ještě trošku. To byla vodička, teďka stačička, to bylo... To máš vodu, to byla voda. To tu je hluk, to vidieš mokrý. Kam mám svítiť? Viete, ako sa hovorí, keď sa vám nepáči, že do huby stačí a do huby si na sebe. Ještě jednou. Tak ale tento by bol ideál. No a potom do tej sieni, už do tých veľkých siení, čo cez tie také tenké sintre. A tady ideme. 5 metrov plazenia. Prejdeme tak na to.
Ja si teda ešte s dovolením vezmu iný objektív. Abych tam vlez do zádu. Skúsime to. Můžeme jít? Skôr by to išlo začať skúsiť sem. Áno, Na túto smer. lebo tá motivácia je. A z tejto strany by sa možno dalo aj obliec, kebyže... Zase Pozrieš na odtiaľto? Tak by tento spodný balván tak poza neho, by sa dalo... To by nebolo nejaké náročné lezenie nakoniec. Tento začiatok, to by stačilo slúb doniesť. Aby sa to nebolo. Krásne. Na tom sobe je tu veľký to, je tu prievan. Máme cítiť, ne? Stále tu cítiť, že to vyšlo. Ja si myslím, že to bude... Predúval to spod, jasne, však tu je poschodie pod nami, len ho treba otvoriť. Tu doma hľadaj, nech stojí. Ventilátor je za teplo. Toto auto robí. Povedali sme si, že poďme na Urál, no. Tak ona mala prednášku o Urále, no a takto ako vypadlo, že môžeš teraz tlačiť Enter. Urál to je významné pohorie, ktoré najvyšší vrch má 1800 metrov. Ono oddeluje Európu od Ázie. Tu je Severný ľadový oceán, tu je Kaspické more a tu je tá urálska hradba hôr, ktorá je známa tými svojimi drahými kameňmi. No a toto je brat Zdeno, ten by tu aj vlade mal byť, ktorý bol tiež s nami ako na výlete. A to je let ako do Permu, ktorý odchádzal, ako sme zveletili do Moskvy a potom z Moskvy do Permu, tak môžete dať ďalej. No, toto je známy Ataman Jermák. Ataman Jermák, kupci Stroganomovci, to boli známi privatizéri, dneska sú privatizéri a vtedy to boli ako podnikavci. No a vtedy oni sa dohodli s cárom Ivanom Hrozným. Toto je cár Ivan Hrozný, ktorý podporoval expedície na východ. No a toto sú ako družina toho Atamana Jermáka, ktorá bojovala proti sibirskému chanátu. A si predstavte, že ona prekročila tento Urál. Tu je niekde Moskva a tu je niekde Brusel. No a... Nie, to je iba taká malá vzdialenosť. Oni prekročili túto urálskú hradbu dvor a celé toto územie zachvátili. Jaskyňari počas jaskyňarského týždňa nenavštívili len samotné jaskyne, ale taktiež si pozreli vlastne aj ten krás, ako vyzerá z povrchu. Čiže navštívili rôzne povrchové exkurzie. Predovšetkým však prešli alebo prechádzali masív tlstej a ostrej. Tu prechádzali vlastne nejaký taký okruh, na ktorom mohli vidieť nádherné výhľady nielen na Turčiansku kotlinu, ale taktiež aj na centrálny hrebeň Veľkej Fatry.
ale taktiež videli aj vchody do rôznych ako krasových lokalít. Medzi ne patrí napríklad Mažarná jaskyňa, ktorú opísal už Matej Bell a je, dá sa povedať, známa od nepamäti. Okrem Mažarnej jaskyne tu prechádzali aj popri jaskyni Nádej, ktorá je taká veľmi zaujímavá, čo sa týka výzdoby a aj je relatívne vysoko položená, nachádza sa tesne pod vrcholom masívu Tlstej. Volám sa Peter Hurný, som predseda spevoklubu Šariš. Dnes som bol v Harmanickej jaskyni, zajtra chcem ísť do Mažarnej. Ja som Peter, zo spevom Bratislava, mne sa veľmi páčilo Perlovej jaskyni, bol som tam prvýkrát a teda je to vec, ktorá sa nevidí bežne, taká výzdoba. No, paráda, no. Jaskynie są przepiękne, máte po nich dobrú huť, chcete jesť, takže sa nám tu páčilo. Jeszcze się patrzy. Jeszcze sa páči, tak. I powiedz, że z jakiego klubu jesteś. No, jesteśmy z Zakopanego Zespołu Klubu Taczańskiego, z Polska. No, wczoraj byliśmy w Jaworowej, tak? Jaworynie i w Niedźwiedziej. Jaworyna piękna. A dzisiaj w Perłowej. No i piękny leciek i powiedzieli nam, że mamy wybrać kombinezony przed wyjściem. Oczywiście wszyscy prali, ale tak było trudno. Ale było pięknie. No. Absolvovali sme už 2 dni na jaskyniarskom týždni Slovenskej speleologickej spoločnosti a tých zážitkov je naozaj veľa. Mnohé veci si budem pamätať na celý život, napríklad to, že ma pred suchou jednotkou, jaskyňou Suchá 1, napadol roj, ôs. Ale napriek týmto možno nepríjemným skúsenostiam sme mali naozaj veľa pekných chvíľ v jednej suchej jaskyni aj v druhej. A napriek tomu, že to nie sú jaskyne, v ktorých sa človek môže prechádzať len tak, je to najmä Suchá jednotka veľmi náročná jaskyňa, kde sa treba nielen plaziť, ale treba aj liesť po rebríkoch, komínovať a podobne. Napriek tomu mi zostalo v mysli veľa pekných, príjemných zážitkov, ktoré súvisia s tým, že táto jaskyňa patrí jednak k tým najväčším, tu v krase Veľkej Fatry. Myslím, že po Harmaneckej jaskyni je hneď druhá, čo sa týka dĺžky. Ale aj moja manželka, čo som bol prekvapený, ju zvládla v celku bez nejakých veľkých ťažkostí a preto som bol aj hrdý na to, že máme takéto spoločné záujmy a zároveň aj schopnosti. Takisto tí, ktorí boli s nami, ktorí nás prevádzali, ktorí nám robili naozaj dobrých sprievodcov, alebo aj tí, ktorí sme zase mali ako našich spolucestujúcich v jaskyniach, tak tí takisto odchádzali veľmi spokojní. Tak my sme z Liptovského Mikuláša, z Perlovku Nikolaus. Sme sa zúčastnili exkurzie do Perlovej jaskyne a veľmi sa nám páčilo. Sprievodca! Perlová jaskyňa je zaujímavá tým, že je vlastne steny sú pokryté plastickým sintrom a sú tam celé siene krásne biele, čo sa možno nedá v inej jaskyni vidieť. Mne sa toto veľmi páčilo. Čo to zoberiem? Asi aj tak sa to nepôjde. České tam bolo, tam. Áno. 3 je láska, to dám 3. Môj táta upíva sráva a tvoj nejkrajší hrál. Ráno rejko, je dudá, môj táta miloval, armáčo král. Ja je dudá, môj táta miloval, armáčo král.
a ja nechcem klaviátora, přesto má pán cukier, a on se prosil celý státy a znám. Kdybych si ale v světě, pověřte něco přál, tak slyšet zase svýho dál. Já jedu dál, armádu král, jo na to já jedu dál, můj táta byl armádu král. Tak si to má robiť na kurpánke na chaty. Áno, kurpánk. Keď ti to tak dobre ide. Ta písnička mě vedla mým celým životem, když jsem miloval, já žebral za chodem. A když mi bylo líto, tak přece jsem se smál, když jsem si vzpomněl, jak na táta. Jo, táto, hej,